každému vysvetľujem, že ekonomická chudoba je jedna vec, ale sociálna chudoba je ešte možno horšia ako tá ekonomická. A preto treba ľudí vtiahnuť do spoločnosti, aby sa netrapili, aby žili, aby... A toto je jeden z hlavných motivov centra. Tak potom dostať ľudí, aby boli spoloční. Tak, potom dobrú myšlienku máte, vám držím palce. Ďakujem veľmi. Takže... Pekný deň. Držte sa. Nech sa vám darí. Áno. No, hlavne viac žien by sa malo angažovať vo verejných veciach. A keď ste o tom presvedčení, tak vám držím palce. To je náš podporovateľ, 7 statočných človek, ktorý nám veľmi pomohol. Pán Kaločaj, ktorý zabezpečil v rámci numizmatiky a odznakov a takých vecí, že sme z jeho súčinnosti a s jeho súčinnosťou a pomocou vydali tento odznak 7, sedmička pre šťastie. Takže pán Kaločaj, ako vy vnímate 7 statočných, ktorý vás môžem poprosiť o názor? Už len so svojimi klobúkmi ste trošku exotickí, ale exotickí ste aj trošku so svojimi cieľmi a snaženiami. Hoď by som bol strašne rád, aby vám to vyšlo. Lebo dneska bojovať proti našej justícii, bojovať proti cigáňom. Nehovorím o Rómoch, o cigáňoch, nie je to pejoratívny názov, to je historický názov, proti zlým cigáňom, lebo poznám aj slušných cigáňov. To vám drží veľmi prsty, ale neviem. Pokiaľ národ trošku sa nezobudí a budeme sa snažiť, aby sme ho zobudili. Áno, takže držím vám palce. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Super, ďakujem. Tak vám prajem veľa ostrých nožíkov, aby sa vám potrafilo zasiahnuť ten cieľ a koho čo podporuje ukážu najbližšie voľby, komunálne, či už aj do celoštátnej. Presne tak. Začíname v komunálnych VUC voľby ako prvé. Takže no man is omen, mali by ste si zvoliť nejaký taký program, ktorý osloví tých, ktorí bojujú. Ja sa na ten film pamätám, dúfam, že aj vy ste ho videli. Ďakujem pekne. Z toho filmu sme sa inšpirovali a ešte zo 7 samurajov sme sa inšpirovali. Lebo ten statočník predchádzalo 7 samurajov. A ja by som chcel povedať... A pán Duka, ešte niečo. Možno nepoznáte pokračovanie 7 statočník. Poznáte? Nie. Existuje, volá sa návrat 7 statočník, Julom Brinerom hlavnej úlohe. Takže nikdy sa netreba poddávať, lebo návrat je stále možný. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som chcel povedať, že 7 statočných podporí všetkých ľudí, ktorí sú múdri, statoční a odborníci bez ohľadu na to, akého sú vierovyznania, rasy, názoru alebo príslušnosti k strane. A pán Polák je človek, ktorého považujeme za odborníka, múdreho človeka, aj statočného, hoci nie je členom strany, a preto ho vždy, keď budeme mať príležitosť, podporíme a ďakujeme, že zatiaľ je na tom mieste, na akom je, a keď prevezmeme moc, tak pôjde ešte vyššie. Ale ako mierovou cestou, demokratickou mierovou cestou. Nie, sme demokratická strana. Potom dobre, lebo revolúcie to... Ďakujem za všetko.